Toto v úvodzovkách kreatívne trhovisko je tým najvýraznejším a zároveň najbizarnejším počinom súčasného primátora Žiliny Petra Fiabana. Teda ono to v skutočnosti ani nie je trhovisko, ale predražená, nefunkčná drevená stavba na cudzom pozemku s nájmom iba na ďalšie 2 roky. Tento projekt vyšiel na približne 216 000 eur. Daňoví poplatníci však okrem tejto obskúrnej stavby musia platiť aj nájom pod ňou, ten je 12 000 eur ročne. Podľa zmluvy sa dokonca platil nájom aj v čase pol roka, keď tu ešte stavba na cudzom pozemku ani nestála. Keď do ceny započítame aj nájom, tento počín vyšiel daňových poplatníkov na 250 000 eur. Funkciu tržnice však táto stavba spĺňa úplne minimálne. Celé dní je prázdna, bolo to tak na jar a dokonca aj v lete. Vedenie mesta musí neustále vymýšľať nové umelé akcie, aby sa vytvorilo aspoň zdanie, že týchto 4 000 000 eur bolo aspoň ako tak normálne investovaných. Keď v roku 2026 vyprší nájom, stavba by sa vraj mala demontovať a postaviť na inom mieste. To však asi logicky konštrukčne nebude možné, a tak tento žár za 4 000 000 eur môže skončiť aj na smetisku. Toto je typický príklad toho, akým Peter Fiaban pristupuje k verejným financiám a k verejnému priestoru. Len prednedávnom Fiabanaho spriaznení poslanci de facto odpustili dlh 3 až 4 milióny eur Trablsího firme. Ďalšieho 4 milióna eur stal tento nepodarený projekt. Naopak, vďaka postoju primátora nebol na tento rok schválený investičný rozvojový rozpočet 120 000 eur pre každé sídlisko a pre každý volebný obvod Žiliny. Z tohto rozpočtu sa mohli budovať chodníky, detské ihriska, športoviska a všetko potrebné. Namiesto praktického využitia financií pre občanov sa peniaze z daní občanov vyhadzujú von oknom takýmto spôsobom. A to treba zmeniť.